som veľmi rád, že môžem pozdraviť svojich kamošov, keď už si to tak môžem vôbec dovoliť povedať, že Kubanko sem prišiel variť a súťažiť na Grand Prix 5. ročník, čo je jubilejné, takže dovolím si aj ti dať pusu. No a verím tomu, že tak jak ste špička je jednička v tancovaní, ono sa ukáže, že aj budete špičková jedničkou tu na tejto akcii. Ešte len tak pre vašu informovanosť. A my sme to začali v roku 2008. Každý rok sme súťažili, alebo teda dvojice súťažili vo varení rôznych jedál, typických pre Slovensko. Vždycky sme volali ľudí z rôznych regiónov celého Slovenska. Ten prvý ročník som dokonca súťažil aj sám. Keďže moja pani je vegetarián, tak sme varili kapustnicu, lebo kapustnicu hodnotíme všetci, že je asi také najtypickejšie slovenské jedlo. A my sme varili tzv. Vegetariánsku. Ale sem tam aj nejakú klobasu sme do toho pridali. Celá akcia začala a vznikla tým, že mám osobného priateľa Jaro Vanda. On je tu na pozícii číslo 1. Je to slovenský Američan, ktorý prišiel a mi hovorí, že tak keď chceš pre tie kúpele štos niečo urobiť, aby tu prišlo viac tisíc ľudí, tak skúsme takúto akciu. Povedal mi, kúp kotlíky, povoláme ľudí, a tak sa stalo. Jaro Vanda je taký veľký gurmán, ja odporúčam, keby ste potom sa aj pri tom potom stánku číslo 1 zastavili. A on bude variť dokonca v dvoch kotlíkoch. Jedno robí špecialitu, ktorú on nazval, že už prezradzam, že mi povedal, že nesmieš, že to bude jedlo, ktoré slúži ako ľudia by ho mali užívať po opici. Ale nie je to kapustnica, tak uvidíme, čo to vlastne bude. A tým druhým jedlom bude pre moju manželku fazulovica, vegetariánska, ktorú robí super, skutočne super. Žije v harmonii, dokonca je v domčeku po architektovi Harmincovi. To je ten istý architekt, ktorý naprojektoval našu hlavnú budovu, väčší dom Komfortaj. No, takže možno by bolo dobré ho, a preto aj tu o ňom rozprávam, lebo je to vlastne taká nejaká ikona, ktorá súvisí s našim Grand Prix. Chcem ti zaželať, nech sa naozaj vám to vydarí, aby porota bola k vám naklonená a budem sa veľmi tešiť, ale aj na to, že budete vystupovať na pódiu, lebo posledne to bolo na Veľkú noc veľmi pekné a krásne, takže viacerí sa na to tešia. Aj držím vám palce. Ďakujeme pekne.